Čo pre teba znamená toto ocenenie byť trenérkou roka pre Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov? Tak je to pre mňa veľká česť. Ja som v podstate minulý rok vyhrala za športovcov, teraz v podstate sa mi to podarilo za trénerov, takže aj napriek tomu, že teda moja športová kariéra skončila, tak sa teším, že teda som ostala pri športe ako trénerka a to, že som ešte aj získala toto krásne ocenenie, tak naozaj je pre mňa až pre mňa neuveriteľné, ale veľmi si to vážim a som zaň veľmi vďačná. Aký to bol prechod, taký dosť rýchly, by som povedal. Z ničoho nič si sa stala trénerkou a skončila sa tá športová kariéra. Ako si to zvládla? Tak ja som sa v podstate tomu trénerstvu venovala už dlhšie. Ja naozaj som sa snažila už pár rokov v podstate trénovať s tými juniormi a nejakým spôsobom im odovzdávať tie moje skúsenosti. Ale teraz v podstate tým, že už nie som športovec, tak som sa snažila o to viac, aby tie tréningy boli intenzívnejšie, aby tí športovci v podstate napredovali čo najlepšie. Takže bolo to na jednu stranu také náročné, ale aspoň som ostala v tom športe a naozaj ma to baví a naplňa, takže to bolo pekné. Takže dá sa povedať, že si sa v tom nejako našla a odovzdávaš tie skúsenosti a vyslovene vieš, čo sa od teba čaká a práve to ťa naplňa? Áno, tak tým, že to mám v podstate odžité, tak si myslím, že tie skúsenosti viem nejakým spôsobom odovzdať. Tým, že to mám odžité, tak v podstate viem odovzdávať tie skúsenosti takým iným štýlom a naozaj si myslím, že tí športovci vo mne vidia taký ten vzor, takže budem sa o to snažiť aj naďalej. Minulý rok to boli majstrovstvá sveta v Taliansku, 4 zlaté medaily, 1 strieborná, takže na to si určite najlepšie spomínate a to je vlastne asi hlavný dôvod, prečo ste získali ocenenie. Určite áno. Ja si myslím, že tí ľudia hlasovali práve preto, že sme doniesli z 5 kategórií 5 medailí a z toho 4 zlaté, takže a máme veľmi dobrých fanúšikov, takých verných, ktorí nás stále povzbudzujú a nám veria a nás podporujú. Ako ste sa dostali k tancu, ako vás to baví, stále vás to naplňa, je to naozaj veľmi zaujímavý šport, takže aký je váš vzťah k tomu? Ja keď som bola malá, som hovorila, že buď budem doktorka, alebo budem baletka. A nie som ani jedno, ale som tanečnica. Ja som od mala chcela stále tancovať, vždycky som mala k tomu blízko a nehovorím, že som mala presne, že chcem robiť štandardné tance latinskoamerické, ale chcela som tancovať. A prišla táto možnosť, tak som sa jej chopila. Áno, darí sa vám naozaj fantasticky, získavate medaily ako na bežiacom páse, naozaj to nie je vôbec jednoduché a najbližšia výzva je aká? No, najbližšie máme, teraz sme pred 2 týždňami sa vrátili zo Svetového pohára v Turecku. Najbližšie budeme mať Svetový pohár v Košiciach, ktorý organizujeme, veľmi sa na neho tešíme a bude spojený s medzinárodným kempom. A ako každý druhý rok máme majstrovstvá Európy a to je vrchol sezóny, takže sa pripravujeme. Základ toho umiestnenia asi boli majstrovstvá Európy v Rotterdame, kde si skončil na 2. mieste. Ešte si dobre spomínaš na ten šampionát? Áno, veľmi. Ten šampionát mi vyšiel. Bol to pre mňa jeden z vrcholov mojich výkonov. A mrzí ma len to finále, ktoré som nedotiahol do konca. Áno, vtedy sme sa rozprávali o tom, že to mohlo znamenať už vtedy účasť v Paríži, napokon z toho nebola vtedy účasť v Paríži, ale tu si vyboval neskôr, takže až tak veľmi to nemusí mrzieť. A tak nemrzí to, ale stále to máta v hlave. Teraz sú tie paralympijské hry v Paríži asi tým hlavným motivom. Ako si na ne pripravený, ako sa na ne tešíš, povedz nám niečo o tom. Áno, ako si spomínal, paralympijské hry je top sezóny. Pripravujem sa na ne dosť svedomito. Máme nejaké podujatia pred Parížom, čiže budem zbierať skúsenosti, body a všetko dám do toho, aby Paríž vyšla. Patricia Albertová si získala medzi juniormi takisto zlato s Davidom Ivanom. Je to tanec na vozíku. Teraz som sa rozprával s Helenkou Kašickou. Čo ťa priviedlo k tancu na vozíku? Tak vlastne ja som tancovať začala v 1. ročníku na strednej škole, tým, že som sa chcela zúčastniť vlastne venčeku, čo je prvý ples po skončení základnej školy a natoľko ma to vlastne chytilo, bavil ma ten tanec, že som ostala tancovať a tancujem až dodnes. Helenka Kašická je tvojim vzorom? Určite áno, veľkým vzorom a motiváciou, ako stále napredovať a čo najviac sa k nej priblížiť. Je
Pre teba prekvapenie, že si získala ocenenie spolu s Davidom Ivanom, ktorý je paraľukostrelcom? Určite áno, ja som to nečakala, pretože tam bolo dosť veľa dobrých športovcov v mojej kategórii, ale som veľmi rada, že som toto ocenenie získala. Aké ciele, aké máš také ambície, ciele, čo do budúcna, ako napredovať v tom tanci? Tak momentálne asi čo najlepšie sa umiestniť na majstrovstvách Európy na jeseň a vlastne stále sa umiestňovať čo najlepšie a stále mám čo zlepšovať. Čo sa týka v kategórii jednotlivcov aj s partnerom, tak by som to chcela vylepšovať stále. Valné zhromaždenie je najvyšším orgánom Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov. Stretávame sa po roku, aby sme bilancovali a teším sa, že úvod tohto valného zhromaždenia bol v znamení oceňovania najúspešnejších trénerov, funkcionárov, členov realizačných tímov, jednotlivcov. Bola to otvorená anketa, teším sa záujmu širokej verejnosti, ktorá hlasovala a hlavne, že dominovali mladí športovci Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov, ktorí budú silným pilierom práve blížiacich sa paralympijských hrách v Paríži. Takže pevne verím, že tá budúcoročná anketa bude ešte viacej zaujímavejšia aj s výsledkami o vzťahu paralympijských hier. Je to valné zhromaždenie, ktoré nielen bilancuje, ale bude aj hovoriť o novom prostredí, ktoré vzniklo na Slovenskej republike vo vzťahu nového ministerstva cestovného ruchu a športu a aj vízie slovenského športu zdravotne znevýhodnených. Dva rozhovory